Krásny deň vám želám, milé dámy. Rada by som vám predstavila našu inovovanú 3D Timeline zázračnú kolekciu s 3D komplexom, ktorá vlastne nahrádza našu predchádzajúcu, ktorou vlastne viete, že tie, čo si ju používate, alebo ste ju používali, že tam bol rozdiel už po prvom raze, keď ste ju použili. A určite vám zaručujem, že aj túto, keď vyskúšate, tak to ucítite na prvýkrát. Ja ju už testujem, používam asi nejaké 2 týždne a je to naozaj rozdiel. Už po prvom raze bola zase tá pleť hladšia, jemnejšia. Táto celá vlastne zázračná sada obsahuje 3D patentovaný komplex, ktorý je obsiahnutý vo všetkých týchto 5 produktoch. A jej zloženie je vlastne zamerané na také tri základné vlastnosti alebo potreby pleti, ktorým je vlastne rozjasnenie, že pri pravidelnom používaní je naozaj tá pleť rozjasnená, zjednotená, takisto na kolagén, čiže podporuje prirodzenú tvorbu kolagénu a elastínu na našej pleti a tiež antioxidanty, ktoré sú veľmi účinné a chránia našu pokožku pred vonkajšími radikálmi, pretože práve tie spôsobujú naše starnutie pleti. Vlastne len 20% to, že naša pokožka starne, je prirodzené starnutie a tých 80% spôsobujú práve tie vplyvy vonkajšieho prostredia, ktoré môžeme ovplyvniť našimi produktami, a tými vplyvmi sú napríklad UV žiarenie, modré svetlo, stres, znečistené ovzdušie, fajčenie, zlá životospráva a podobne. Takže naozaj až 80% starnutia našej pleti vieme ovplyvniť našimi produktami. A táto sada vlastne pozostáva z týchto produktov. Je to vlastne prvým je čistenie, ktoré je vlastne základom starostlivosti o pleť nevyhnutným. Teda je to nevyhnutný produkt. Máme čistenie na masnú pleť, máme na suchú normálnu pleť. Podľa toho sa rozdeľuje, že je to čistiaci krém alebo čistiaci gel, ktorý vlastne osviežuje našu pleť, hydratuje, zjednocuje a zbavuje nás od umretých kožných buniek, takže nevyhnutný produkt základnej starostlivosti o pleť. Potom je to hydratačný krém. V tej minulej sade sme mali rozdelené, že denný krém a nočný krém. Tu máme krém 1, ktorý vlastne hydratuje našu pleť počas 12 hodín, minimalizuje vrásky, chráni našu pleť. A potom tu máme také dve séra alebo emulzie, denné a nočné. Takže tu máme túto dennú emulziu s ochranným faktorom 30, ktorá chráni teda našu pleť aj proti slniečku, obsahuje extrakt z opuncie, redukuje viditeľnosť vrások na našej pleti, spomaluje starnutie pleti, hydratuje pleť počas celého dňa, vlastne chráni ju. A je to takéto jemnučké, ako keby mliečko, krémy, ktorý sa veľmi rýchlo a ľahučko vstrebáva, je úplne jemný a táto ochranná emúzia sa vlastne aplikuje na tento krém. Takže najprv si nanesieme krém a potom si dáme túto ochrannú emúziu s 30 faktorom. Potom máme takýto nočný hydratačný gelík, ktorý vlastne zase chráni, hydratuje našu pokožku počas celej noci. Obsahuje výťažky z harmančeka, ktorý vlastne upokojuje pleť počas spánku, minimalizuje vznik vrások, redukuje jemné linky, vrásky na pleti a môžete vidieť, že obsahuje také ružové guľôčky. Je to vlastne komplex vitamínov a resveratrolu, ktoré obsahuje, a po aplikácii vlastne na pleť tieto guľôčky prasknú a resveratrol a tie vitamíny sa uvoľnia do pleti. Úplne ľahučko sa vstrebáva, jemný, hydratačný. Naozaj je to výborný gel, ktorý dostatočne hydratuje a regeneruje vašu pleť počas spánku. A tento hydratačný gel sa nanáša pred týmto krémom, čiže najprv ide tento hydratačný gel a potom ide tento krém. Takto sa to používa na noc
A potom tu máme ešte očný krém, ktorý minimalizuje vrásky v okolí očí, hydratuje očné okolie. Ak máte vačky pod očami, kruhy pod očami, na to je výborný. Ak máte opuchnuté oči, na to je tiež výborný. Zabraňuje tým opuchom a vlastne ošetruje očné okolie, takže tiež odporúčam. Takže kľudne, ak si budete chcieť vyskúšať alebo zakopiť túto našu inovovanú zázračnú Time sadu, je v predaji už od 1. októbra, tak mi kľudne napíšte. Všetky produkty sa dajú kúpiť aj samostatne, ale ja to vždy odporúčam v tej sade, pretože tak je to najúčinnejšie, aby to malo nejaký význam, nejaký zmysel. Vždy sa teda aj sa oplatí lepšie celá sada a aj je to vlastne účinnejšie. A teda už po 2 týždňoch používania uvidíte, že tá pleť je jasnejšia, jemnejšia, vypnutejšia, naozaj hydratovaná. Takže ak budete mať záujem o vyskúšanie, zakúpenie, kľudne mi napíšte. Alebo ak budete mať aj nejaké otázky, kľudne píšte, volajte. Ahojte.